Majorka! Nechce sa blízkať. Už sa blízka. Nie. Nie, dávajte. Už sa asi neblízne. Ale za chvíľu nás opäť zaprší, ty brďo. Blíz. Dávajte, furt, ešte sa neblíslo. Až sa neblízka stále? Nie. Ale sa to už vypršalo. Nie, zablízka sa. Mami! Bá, musí sa blísnuť, neboj. Jak tam prší, ty vole? Tam nej.